kolekcia vznikla na základe inšpirácie obrázkami, respektíve čierno-bielými fotkami Karola Plicku. A chcela som sa vrátiť do takých hlbín slovenskej duše a našej podstaty, boja takej našej slovenskej melanchólie a slovenskej radosti. Nechcela som to utíkať do folklóru, ale skôr do tých pocitov z celkového dojmu. Zobrala som z toho folklóru siluety, takú peknú naobliekanosť, monumentálnosť, také architektonickejšie tvary. Ja som vyrastla v tom prostredí tej Vyhňorianskej doliny, takej trošku lopuchovej, ubitej, melancholickej. Mala som to v sebe a rada to vyťahujem na svetlo Božie. Tú slovenskú podstatu som poňala ako proces ťažkej práce, ktorú symbolizuje čierna zem. Potom je tam akcent farieb slnka, rastlín, kvetín, polí, ktoré znamenajú nádej, radosť, život. Ja som trošku tá revolučná generácia, nie tá porevolučná, takže bolo to obdobie tých 20 rokov, kedy sme chceli vyzerať strašne západne, len nie slovensky a východne, a teraz nám to doplo. Všetkým, aj mladým ľuďom, mám pocit, a strašne začíname objavovať, že aké to tu máme pekné a tá minulosť je úžasná a dáva nám silu a nás odlišuje od ostatného sveta, čiže sme si našli identitu.